Zdravíčko. Dobré ránko všetkým. Je 4:45 ráno, fúrča. A je teplo a prší. Mentálne šlape na autobus na RA6, s ktorým ideme na, no aspoň ja idem na vstupný areál. Kamarát ide z Ťahanoviec. Tak to tu krásne vyzerá. Upršane. Snežnice nechýbajú. No a uvidíme, jak to bude vyzerať v horách. Podľa predpovede by tam malo byť okolo 0, mierne pod 0. Pršanie, sneženie a tak ďalej. No nech sa páči. Počasie jak vyšité. Také vyšívané počasie. Toto tu spôsobil sneh. Tie krieky boli takéto vysoké. No už nie sú. Priatelia, začína ťažká výprava smerom do Košíc zo Štosu. Je to tu hmlisté, daždivé a s tučným odmekom. Čo, ty sa vyjadríš? Nie. Ty si najebaný hlavne už. Jadi. Hlavne, že tu je sneh. Dosť veľa. No akurát sme si obuli snežnice, ja už skôr. Už som sa stihol aj vykúpať v tej vode. Maťo, ty jak? V pohode? Natúra nenapreduje tak, aby sme chceli. Lebo všetko to dojebá, ten skurvený dážď. Ale čo už s tým? Ešte, že ten mobil je aspoň vodeodolný, no. Pohľad na krajinku. Už sa pri nás zastavil jeden pán. Už nám Ešte zasa prepadnem. Už nám stihol oboznámiť, že zmokneme. Ale tu my vieme, že zmokneme. Tak už Big vetrovka. Nech sa páči. No nech... Čo ty si? Musí byť. Okuliare si stratil? Som ho odložil. Pre istotu. No, radšej. Mier. Tak zatiaľ stamať sme sa dostali niekde tu na. A Maťo už stihol odjebať snežnicu si z nohy. A ja som vyčmachtal laby v tomto. Do piči. Jak som raz povedal, keď som išiel s istým spolužiakom stadiaľ lepro s jedným z foto s druhým z Gimpla, som povedal, že v živote to tú cestu nepôjdem. Potom som z nej ušiel druhýkrát. No a teraz idem v zime, tretíkrát. Priatelia, nerobte to. Je to veľmi zlý nápad, kurva, piča, pojeba. Nohy vykúpané. Maťo? Už aj ja mám v nohách žabulínu. Zatiaľ šľapeme od kúpeľov hore. Nedošli sme ešte ani na hlavný hrebeň. Vyzerá to zaujímavo. Hmla jak v piči začína byť. Párkrát sme sa už vykúpili. Bude to zaujímavý trip, priatelia. Veľmi. Bigfooty sú dole. Po snehu sa ide na piču. Myslím, že topánky to majú spočítané. Ty Maťo, jak? Po vodičke? Hej, ne? Aj dobrý trip by to bol, ale... Šialenstvo. Opatrne ideš. Som skočil, jak ty, vieš. Seba som mal kamerovať. Do piči. Kurva. Piči. Priatelia. Na zdravie.
Čo Maťo, pomohol ti buzeránsky monstrik? Zatiaľ nie. Je buzeránsky. Ale nič proti teplým ľuďom. Vyznelo, keby ja som bol teplý. To nevadí. No, pokus číslo 1. No pohodičku, jak pán. To piči. Ja tebe. Za čo také? Uvidíme. No. Zatiaľ na pohodku. Dobre. Hej. Som sa obával toho, že to bude aká pičovinka, ale Maťo ma uistil jednou vecou. Jeho flegmatický pojem. Máme snežnice. Hej, no. Tá ešte sa tu nesielo tak roztopiť sneh. Zistili sme takú vec, že ten, ktorý ide druhý, ide sa mu ľahšie. Jednoznačne. Takže ideme na striedačku. Jeden vpredu a potom vzadu. No táto znelo do piči, nemáčo. Ale tak, toto tu je minimálne pokojná. Všetí vec. Priatelia, na zimné noste Coca-Colu. Posilní. Telo aj myslí. Presne tak, normálne som na to hľadal ako spôsob, ale čo si? Hej, odlož to, sedí vec. Á, kurva. Nie, ja ho. Počkaj, idem ti pomôcť. Počkaj. Ja ležím v mlake, chápeš? Zedi, veď. Kurva. Po piči. Je to nebezpečné. Ale fakt, no keď tu ideš sám, to tu zasekneš. Nechoďte sami na takéto túry. Neodporúča sa to. Vážení sledujúci, tieto storky len môžete sledovať vďaka tomu, že na tomto vyjebanom kopci je 4G internet. Kto by to bol povedal, že v takéto riti bude niečo tak technologicky vyspelé. Čo ty si? Maťo ide jak Yeti do piči. Čo si? Tak sú tu také väčšie stopy, pravdepodobne od maca. Hej, ja vidím, jasné. Aj tam bolo. No. Veríme, že medveďa nestretneme. Medveď už spí. On vyšiel vonku. Hej, prišiel sa nadýchať čerstvého vzduchu. Čo si? No, idem tu a koho som tu nenašiel. Našiel si zmysel zapínania. Pozri. Kurva. Kámo, môže mi pomôcť, ja sa nepostavím. Počkaj, musím sa tam dostať. Nemal si to zapínať. Čo? Nemal si to zapínať. A nie tam choď. Ja. Nech sa páči. Už som na svojich. Môžeme ísť ďalej. No, máme nejaký milník. Tento milník. Sedlo je ľovec. A prší. A prší. A prší, ne? No. Rozmýšľame, čo potom. Či ísť do Nižku nad Znilcom, alebo pokračovať na Klešovku. No uvidíme. Uvidíme, keď vidíme. Sedí vec. Došli sme k útulni pod Jedlovcom. Ideme dakus posedieť a dať si čaj.
Maťo, nie, že ti to dzige na hlavu. Buchni do toho. Teraz. Buchni do toho už. Jebni do toho snežnicu. Dneska radosť. Ešte ideš skúsiť tamto? Čo? Do toho nejde ešte skúsiť, ťukni do toho. Ťukni do toho hore. Na streche. Do čo? Hej, do toho. Do strechy? Hej, hej. Abo do snehu ťukni. To už asi nespadne. Skús. A nič. Sedí vec. Tu u nás počko, aj madrace sú tu, tam hore. Čo si? Kozubík. Nech sa páči. Maťo, spokojný si s vybavením chatky? S tebe dobre, švate. Zhodnotili sme to takto, že končíme s túrou a ideme do Mníška nad Hnílcom z jedného prostého dôvodu. Nestíhali by sme, precenili sme svoje síly s Maťom, Presne. ale za to máme pivko auf Gesundheit. To pivko vytieklo. Teší sa. Jak šampus na oslavu. Nech sa páči. Nepreceňujte svoje sily. A to počasie nám pokazilo, lebo pršalo. To tomu ver. Sme tam, kde sme boli. U Číňana, sedle Jedľovec. Ideme na Smolnickú pilu. Maťo, ešte teplejšie? Trošku, hej. Trošku, hej. Ty si sa klepal. Hej, klepal som sa ako sika do piči. Zima, more, jak v Carihradu. Pokračujeme zase po piči, nechce sa to ceste vôbec vyšľapanej. Ideme to ako prvý. No, teď vec. Boli v chate, máte dostal veľmi dobrý nápad, že treba ísť v lepšom počasí, ne? Hej. Na túru. Oboznam divákov, že vakom. A namiesto dažďu by mohol byť sneh, taká fujavica. A to na budúce pokračujeme, tu kde sme skončili. Tak, tak. Hashtag fujavica. Ideme do Mníška nad Hnílcom, neviem, čo som to povedal v predošlom videu. A tam budeme čakať na vlak, alebo bus. Všetkých. Nikdy som v živote nepovedal, že takáto asfaltka mi v lesu robí radosť. Ale nenechajte sa sklamať. Ona má nejaký asi 7 kilometrov. Hej, taký urbexik. Čo Maťo, teší sa z asfaltky? Viacej som sa tešil tam. Bolo by to ťažké ísť na kloptáň. Počkáme na výchvicu. A nie na skurvený dážď.